Zberný dvor na Sasinkovej ulici v Trnave zatvorili. Od 1. februára obyvatelia musia odnášať nadrozmerný a iný odpad na zvyšné dvory v meste. FCC Trnava plánuje vybudovať náhradné miesto. V spolupráci s mestom Trnava by sme veľmi radi vybudovali jedinečný veľkokapacitný zberný dvor 3. generácie. V Trnave je aktuálne k dispozícii ďalších 5 zberných dvorov na Mikovínyho a Tajovského ulici, v zátvore na ulici Andreja Kmeťa, na Cukrovej ulici a v Modranke na Sereckej ulici. Územie bývalého zberného dvora by mali využiť na predĺženie Spartakovskej ulice a okružnú križovatku. Na oboch stranách novej cesty vybudujú chodníky spolu s cyklotrasou, ktoré budú pokračovať od existujúcej časti Spartakovskej ulice. Ide o súkromnú investíciu. Po dokončení tejto cesty bude to dvojpruhová cesta aj s plánovanými parkovacími miestami. Cestu napoja na novovznikajúce sídlisko Prúdy. Jej súkromným investorom je bratislavská spoločnosť, ktorá stavia novú bytovú štvrť. Dopravná situácia na Koniarekovej ulici by sa tak mohla zlepšiť. Samozrejme, ten kruhač, ktorý vznikne na Klementisa, tak ten tiež vyrieši a sprístupní o mnoho vyššiu priepustnosť pre tú privátku. Čiže sú to zaujímavé vylepšenia pre ten. Na výstavbu cesty má firma vyhradených viac ako 1 milión eur. Predĺženie chcú urobiť ešte tento rok. V budúcnosti chce mesto spojiť Spartakovskú ulicu s obchvatom. Karin Smeláková, Mestská televízia Trnava.